Čo je to? Slon. A čo je slon? Čo je slon? No, čo je slon? Zviera. Tam patrí, áno. Myška. Zvieratko. No, dajú kam patrí. Akú má farbu, mi ešte ukáž. Akú má farbu táto myška? Farbu má? Táto myška, akú má farbu? Akú má farbu, Bubo? Bielu. Áno. No, poďme. No, hrozienko. A čo je hrozienko? Ovocie, áno. Dobre, super. Tam patrí ovocie. No. Mám ti utrať nosík? Fredulko, chceš smrkať? No a poďme, toto je čo? Zelená farba, krásne. Dobre. No. Hnedá farba. Dobre. Fialová farba, krásne. Čierna farba, krásne. Modrá farba. Biela farba. Pomaranč je ovocie, krásne. Nosorožec je zviera. Tam je zvieratá, sú tam. A ne tak silno. No. Hav je zviera, áno. Žirafka je zviera. No, polož. Radulko, ale pomaličky, dobre? Ja vidím, že sú tam zvieratka. No, pracuj. Červená je farba. Áno, tam sú farby. Ružová je farba. Áno. Žltá je farba. Tam sú farby. Jablčko je ovocie, krásne. Banán je ovocie, tam sú ovocia. Fredulko, medveď. Ako má farbu? Hnedú. A čo je medveď? Zviera. Tučniačik je zviera. Tam sú zvieratka. Pekne. Koník je zviera. Krásne si šikulko.